dobrý, Martin Gašparovič. V rámci tohto krátkeho videa si ukážeme jeden z produktov Google, a to Google zápisník, alebo v angličtine Google Notebook. Mám. Google zápisník je taká jednoduchá aplikácia pre zápis vašich rôznych zápisov. Ja som si tu už niečo skúšal. Napríklad tu si zapíšem, že čo chcem nakúpiť. Chcem, ja neviem, chlieb, jablka, mlieko. Veľmi jednoduchý textový zoznam. Môžem tu samozrejme robiť aj takéto zložitejšie záležitosti, keby som chcel. Nemusí to byť len taký jednoduchý text, môže to byť aj takýto text a tak ďalej. Môžem dokonca ten zoznam očíslovať, keby som veľmi chcel a tak ďalej. Vložiť odkaz. Prípadne dokonca je možné vložiť pomocou určitého rozšírenia aj obrázok. No a takýchto zápisov si tu môžem dať viacero, pridám si tam označenia, že čo ja viem, to je potraviny, tu mám potraviny, ale čo ja viem ešte, čo by som tu dal, to stačia potraviny, OK, mám ich tu viacero, tu som už urobil chybu. Toto môže byť jeden z notebookov, tento si môžem samozrejme pomocou nástrojov premenovať, že to sú nákupy. Môže byť ďalší zápisník, ktorý sa bude volať napríklad, ja neviem, Google produkty, videa, tak, OK. Tu si napíšem poznámku, že to bude Google Notebook, Google Alerts. Takže takéto jednoduché dokumenty s tým, že môžem si to triediť pomocou teda tých jednotlivých zápisníkov, pomocou týchto označení, ktoré tu mám. Tu si pridám označenie napríklad Google. Môžem si tu dávať komentáre a tak ďalej. Prečo si tam môžem dávať komentáre? Sám sebe si ich samozrejme nedám, ale môžem celý zápisník zdieľať. Tu sú možnosti zdieľania. Tu napríklad pridám Gašparovičma. To som ja na inom konte. Dobre, zrušíme. Je to takéto jednoduché, samozrejme môžete to používať aj ako napríklad gadget na iGoogle, skúsime iGoogle, tu máme zoznam úloh, to sme si skúšali a pridáme položku, ktorá sa volá Notebook, Google Notebook. Ak ho tu nájdeme niekde, ale niekde by tu mal byť. Zápisník Google tu je, čo by nebol. Zápisník Google, len som ho hľadal v angličtine a nie v slovenčine. A mám tu teda môj zápisník. Čiže takisto tu môžem niečo vkladať a takisto tu môžem niečo zapisovať. Keď si ho aj takto zobrazím vo väčšom, tak tu mám viacero možností. Odstrániť, obnoviť pomocník. Takže to je jedna z možností, ako to používať. A máte takéto jednoduché poznámočky. Samozrejme, keby vás omrzelo, aspoň mňa áno, ale pre niekoho to môže byť výhodné, ale keby vás omrzel tento štýl týchto jednoduchých poznámok, môžete to takzvané skonvertovať alebo exportovať do služby dokumenty Google. Čo si môžeme rovno vyskúšať a vyexportovať tento dokument do dokumentov Google a pracovať v ňom v rámci Google dokumentov. Čiže pre tých, ktorí sú zvyknutí na rôzne takéto zápisky a podobne, zoznamy, prípadne to chcú s niekým zdieľať, napríklad s rodinní spolupracovníci a podobne, alebo to dokonca chcú zdieľať celkovo na webe, pretože aj to je možné v rámci zdieľania to dať aj ako webovú stránku, tak môžu použiť tento produkt Google zápisník, alebo teda po anglicky Google Notebook. Ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.